priatelia a milá rodina. Dnes sme sa tu zišli, aby sme sa rozlúčili s našou drahou manželkou, mamou, starkou, sestrou a priateľkou a pripomenuli si krásu a plnosť života, ktorý viedla. Posledná rozlúčka s milovanou osobou nikdy nie je ľahká, obzvlášť keď je príčinou zákerná choroba. Starka nám však zanechala odkaz pokoja a radosti. Minulý piatok, deň potom, ako sa dozvedela, že má rozšírené metastázy v brušnej dutine, ma počas nášho posledného telefonátu uisťovala, že sa o ňu vôbec nemusíme báť, pretože ona všetko zvládne cez modlitbu. Do poslednej chvíle myslela viac na svojho manžela, deti a vnúčatá, než na seba. Nechcela, aby sme sa kvôli nej trápili. Počas 78 rokov strávených na tejto zemi šírila okolo seba radosť a rozdávala povzbudenie. Buďme aj my teraz povzbudení spomienkou na ňu. Eva sa narodila 23. septembra 1946 v Nitrici ako tretie dieťa zo 7 detí Irmy a Alexandra Krenkových. Od malička bola veľmi dôsledná a starostlivá. Jej brat Milan spomína, že sa učievala do neskorého večera a že kvôli nej museli vypínať televízor Oravan, aby sa mohla sústrediť. Pre svojich mladších súrodencov bola ako druhá mama, hlavne pre sestru Beatu, s ktorou si často volali, aby si navzájom poradili. Už ako 12-ročná začala variť a láska k vareniu a pečeniu jej zostala po celý život. Poznala množstvo malých trikov, ktoré obyčajné jedlo povýšili na delikatesu. Len pred 3 týždňami pre mňa spravila vynikajúcu polievku minestrone a vysvetlila mi, že všetká zelenina musí byť nakrájaná na malé kocky a pridávaná v rôznych časoch, aby rovnomerne zmekla a nerozvarila sa. Tento dôraz na detail charakterizovalo celý Starkin život. V maličkostiach nachádzala radosť. Voňavé vyžehlené prádlo, pekne ustlaná posteľ, rozkvitnuté kvietky pred domom, horúca polievka, posedenie v altánku na dvore. To všetko boli dôvody na spokojnosť a vďačnosť. To je Žužo, vravela usmievajúca, keď jedla melón. Privoňala k mandarinke, či sa ochladila v mori. Jej, to je nádhera, zvolala, keď dostala vianočnú pohľadnicu, novú šatku, alebo keď videla pekne prestretý stôl. Ešte aj z nemocnice nám minulý týždeň odkázala: mám sa tu ako kráľovna zo Sáby. Všetky tieto radosti boli o to hlbšie, že ich mohla zdieľať so svojimi najbližšími. Starka nás, svoju rodinu, milovala vrúcnou láskou, ktorú prejavovala záujmom a starostlivosťou. Keď jej synovi Ivkovi vyberali v nemocnici mandle, rozhodla sa dať si ich vybrať s ním, aby v nemocnici neležal sám. S manželom Ivkom spolu strávili viac ako 57 rokov vo svojom domčeku v Hradišti. Predtým, ako sa zobrali, bol Ivko 2 roky na vojne. Počas tohto obdobia si vymenili vyše 370 listov. Mali veľa spoločného a veľmi dobre sa doplňali. Starky vyrábal drevené taniere, Starka ich malovala a spolu s deťmi ich predávali. Starka varila a Ivko umýval riady. Často spolu spievali a tancovali. Mali sa nesmierne radi, ale prvé roky ich manželstva neboli ľahké. Dlho sa im nedarilo mať deti. Starka prekonala 3 spontánne potraty. Keď sa jej narodili Miriam, Ivan a napokon Katka, do roli matky sa vložila naplno. Bola doma s deťmi až do chvíle, kým najmladšia Katka nemala 10 rokov. Potom nastúpila do práce na 6 hodín denne, aby sa mohla aj naďalej venovať rodine. Mali sa nesmierne radi, ale prvé roky, aj popri deťoch si vždy našla čas na svoje záujmy. Bola veľmi kreatívna. Stále niečo malovala, štrikovala alebo vyrábala. Keď už nemala čo štrikovať pre seba a pre vnúčatá, štrikovala šaty pre naše bábiky. Od ponožiek až po krásne princeznovské šaty. Zo všetkých vnúčat sa veľmi tešila. Oslavovala s nami všetky narodeniny a meniny. Na moje narodeniny mi vždy priniesla toľko tulipánov, koľko mám rokov a posypala ma nimi, lebo vraj, keď som sa narodila, boli práve v rozkvete.
Túto tradíciu dodržala aj pred pár týždňami. Veľmi ťažko sa jej kráčalo, ale aj tak mi priniesla 23 tulipánov. Na Vianoce mala pre každého vždy viac darčekov ako naši rodičia. Chystala ich už od januára. Často si už v decembri sama nepamätala, čo komu pripravila. A tak sme pri rozbalovaní boli prekvapení aj my, aj ona. Počas leta sme k nej chodili na prázdniny všetci 6. Natálka, Matúško, Nikolka, Tereska, Martinko a ja. Pripravila nám palacinky, zemiakové babky, melencovú polievku. Najväčším zážitkom pre nás bolo, keď nám piekla pizzu. Každý sme nakreslili obrázok pice a ona nám pripravila presne to, čo sme si nakreslili. Dokonca rátala zrnká kukurice, aby bola pizza podľa našich predstav. Počas Veľkej noci nám schovávala na dvore sladkosti a my sme ich hľadali. Vždy mala napečené množstvo zákuskov. Ešte aj tento rok napiekla na Veľkú noc v predstihu, aby nikomu nič nechybalo. Pred Veľkou nocou viezala na stromček farebné stužky podľa liturgických farieb. Minulú stredu telefonovala vnúčke Natálke z nemocnice a dala jej presné inštrukcie, kde stužky nájde a kedy ich má priviazať. Starka nám často telefonovala, aby sa uistila, že sa máme dobre. Hlavne počas posledného roka tieto telefonáty pre mňa veľa znamenali. Starky som mala veľkú oporu. Mohla som sa s ňou veľmi otvorene porozprávať, ak ma niečo trápilo. Vždy ma trpezlivo vypočula a povzbudila. Často prizvukovala, že sa za nás všetkých modlí. Bola to práve viera v Boha, ktorá ju niesla životom a bola zdrojom jej radosti a obetavosti. Vo viere viedla svoje vnúčatá aj deti. Pred obedom sme spolu vždy spievali Otče náš. Rozprávala nám veľa o Duchu Svetom. Bola to jej pevná viera, ktorá jej umožnila odísť z tohto sveta s odvahou a dôstojnosťou. Keď jej syn Ivan, kňaz, priniesol v útorok sväté príjmanie, obliekla sa ako do kostola a pred seba si položila ikonu Matky Ticha, aby na ňu videla, aj keď jej tiekli infúzie. Všetkých okolo seba utešovala, hlavne manžela Ivana, ktorý sa s ňou stretol z rodiny ako posledný minulú stredu. Nemali si už čo povedať. Boli ticho. Veď si za uplynulých 57 rokov povedali všetko. Ivan ju poboskal na obe líca a tak sa rozlúčili. S celou rodinou sa v pondelok pred týždňom lúčila so slovami, že vo štvrtok už bude doma. A aj bola. Po večnom domove. Zanechala nám odkaz pokoja pri zomieraní a spomienku na život plný radosti. Tešíme sa na ňu a na stretnutie s ňou v nebi. Teraz budeme ďakovať za jej život slávením svätej omše